teba najväčší dôkaz lásky? Najväčší dôkaz lásky? Že niekto miluje. Fú, to je ťažká otázka. Máš čas. No. Určite sa to slovami nedá povedať. Ten dôkaz. Ja neviem. Dôkazom lásky moja priateľka napríklad, akože, neviem. ťažko odpovedať na to. Bol pre teba najväčší dôkaz lásky, že ťa niekto miluje? Vaše otázky neboli. Neviem, spraviť niečo výnimočné. Neviem, pusa. A čo je najväčší dôkaz lásky? Kebyže niekto za mňa zomrie. A čo by bol pre teba najväčší dôkaz lásky? No to neviem odpovedať. Čo by bol najväčší dôkaz lásky? Neviem. Asi. Keby za mňa niekto zomrel. Čo si myslíš, čo by bol pre teba najväčší dôkaz lásky? Neviem. Čo je najväčším dôkazom lásky? Čo by bolo najväčším dôkazom lásky? Že niekto sa dokáže vzdať toho, čo má najradšej pred ako iné. A čo by bol pre vás najlepší dôkaz lásky? Keď sa niekto obetoval. Kebyže niekto zomrie. Kebyže niekto povie, že mám ťa rád. Ďakujem. Čo by bol pre teba najväčší dôkaz lásky? Najväčší dôkaz lásky? Najväčší dôkaz lásky by mohla byť obeť. A to je vlastne celkový dôkaz lásky. Keď sa niekto dokáže obetovať pre druhých, dokáže až zomrieť za druhých. Čo by bol najväčší dôkaz lásky? Ak by bol niekto možno ochotný za mňa niečo obetovať alebo nejako sa ma zastúpiť, by som sa už cítil veľmi zle. Pre mňa by bol aj je to, že za mňa niekto zomrie. Lebo tak má rád, že on sa obetuje a prenechá vlastne jeho život. Že on svoj zanechá a dá mi ho. Ale by som ja žil. Ja som zažila najväčší dôkaz lásky, keď sa za mňa niekto obetoval. Až tak, že sa rozhodol, že dobrovoľne zomrie. A to je pre mňa asi najväčší dôkaz. Ani som si ho nevedela predstaviť, kým to pre mňa nespravil. A čo považuješ za najväčší dôkaz lásky? Nechám to vyhrať. Najväčší dôkaz lásky je vtedy, keď sa niekto vzdá sám seba v prospech toho druhého. Najväčší dôkaz lásky bol, keby nám za niekto zomrel, alebo Najväčší dôkaz lásky. Tak najväčší dôkaz lásky, aký som zatiaľ ja vo svojom živote videl, som tiež videl u Boha, keď dával svojho syna, aby ma zachránil, ale čo sa týka medzi ľuďmi, tak asi tiež taká obeta seba zaprenia kvôli tomu, aby mne nejako pomohli. Čo by bol pre teba najväčší dôkaz lásky? Najväčší dôkaz lásky bol, keď Boh poslal svojho syna za to, aby niekto, koho miloval, poslal za mňa, pretože ma miloval.